Matúš, prišiel si usmiatý, spokojný, hoci to bolo kúsok od osobáku, ako by si to možno vyhodnotil? Akože som rád za tento beh, som rád za túto príležitosť, ale mrzí ma trošku, že som nešiel ten osobáček, lebo som sa cítil super. Ale Ako to zhodnotíš možno od štartu, potom nejaká stredná pasáž, kde si sa cítil najlepšie a čo záver, lebo tam sa rozhoduje, či sily ostali? najlepšie som cítil asi, že na prvú. Potom prvú 200 mi prišla, trošku bol proťah, tam to bolo ťažšie a záver už bol dosť ťažký, ale udržal som to na 15, čo sme chceli. Takže spokojnosť akože. Áno, tam som sa chcel aj opýtať, či prekážky technicky všetky nejak vyšli, hovorí, že krokovo asi áno, aj prevedenie bolo dobre. Áno, všetko bolo na 15, čo malo byť na 15, že to som spokojný, že som to udržal. Pre teba toto prvá takáto veľká skúsenosť, tak ako to hodnotíš, aj veľký zážitok, aj veľké skúsenosti? Tak už určite sú to prvé majstrovstvá sveta, prvé vrcholné podujatie, že som vďačný, že tu môžem byť a že tomu som mohol bežať. Bol si aj nejaký nervózny, keďže hovoríš prvé veľké podujatie pre teba, tak ako to vyzeralo možno včera večer, prípadne dnes ráno? Práve že vôbec som sa necítil ako v strese, cítil som sa super, oddychnuto, takže tomto super, nebol žiadny stres. Tak dúfam, že tieto skúsenosti ti pomôžu v ďalšej kariére. Ďakujem krásne.